Ahojte. Asi v každom z nás zarezonovala príšerná tragédia, ktorá sa odohrala v Česku. A tieto dve tragické udalosti, tak povediac, ohraničujú môj pobyt na poľovníckej chate. Prvá sa stala v Klanovickom lese, dvojnásobná vražda, dokonca novorodeniatka. Tak v ten deň som prišiel, ubytoval som sa v Levodskej doline. Nemal som celý týždeň signál, ale Wi-Fi áno. A počúval som asi 6 dní pri raňajkách alebo pri večeri o zbraniach, o strieľaní, samozrejme zvierat, o poľovaní, o kalibroch, o loveckých puškách. Až ten pobyt mi končil vo štvrtok, respektíve v piatok a vtedy došlo k streľbe na Filozofickej fakulte. Ja si dovolím niekoľko poznámok. Včera som počul názor pána Kajínka, dobre známeho aj kontroverzného pána v celom Česku a zrejme aj ďalej. Podľa mňa vynikajúco sa vyjadril k možnostiam zásahu, k zlyhaniu polície alebo k blamáži. Veď zamyslíme sa, keď polícia tvrdí, že mala indíciu, respektíve potvrdenú informáciu, že strelec Dávid chce spáchať samovraždu a tesne predtým zavraždil svojho otca, tak logicky, prečo by tú samovraždu išiel páchať do Prahy. V tom dome bolo vraj množstvo zbraní, loveckých pušiek a útočných zbraní, akú nakoniec aj použil. Čiže logika nepustí, keď chce niekto spáchať samovraždu, tak to urobí v dome, za domom, na pôjde, obesí sa alebo sa zastrelí. Ľahko sa to teraz vraví, ale keď vieme, že niekto študuje v Prahe na fakulte, má psychické problémy a máme pre týždňa nevyriešenú vraždu v Klanovickom lese, tak brutálnu a tak šialenú, a jedná sa o polohy východ Prahy a západ Prahy. Tá vzdialenosť je relatívne malá, či na presun autom alebo inými prostriedkami. A polícia pošle nejakú jednu hliadku práve na Filozofickú fakultu na Palachovom námestí, tak sa to dosť ťažko počúva asi mnohým ľuďom, nielen pozostalým. Chcem vyjadriť skutočne hlbokú úprimnú sústrasť všetkým pozostalým a zvlášť pani matke tohto strelca, ktorá prišla o muža, možno bývalého muža a takisto o syna. A bude si to niesť podobne ako všetci ostatní po zvyšok života. Je to z toho dôvodu, lebo mi to pripomenulo aj mňa a príbeh mojej rodiny, ktorej sa tiež odohralo niekoľko tragédií, dokonca aj vražda môjho strýka, otcovho mladšieho brata. Teraz tomu bolo na štedrý večer 20 rokov. Možno viac o tomto prípade napíšem v blogoch, prípadne natočím iné video. Toto video by skôr malo byť o akýchsi vzťahoch a princípe, prečo sa tieto veci dejú mnohým ľuďom, ktorí majú problémy v rodinách a problémy s rodičmi. Ale aby som trošku zlepšil atmosféru, pretože mám aj ja určité problémy, najmä tomu, že psychického charakteru. Bol som aj celé sviatky sám, ale mám tu betlehemské svetlo. Donesli mi ho títo milí ľudia, u ktorých bývam, tu v slovenskom raji. Volá sa to Drevený raj, taká krásna drevenička. Čiže začal by som v našej rodine v 92. roku.
Návrh na zrušenie manželstva rozvodom. Navrhovateľka Ingviera Kvičová, to je moja mama, odporca Štefan Kvič, narodený v Košiciach, toho času súkromný podnikateľ. Mama nezamestnaná. Týmto žiadam o rozvod manželstva medzi navrhovateľkou a odporcom. Manželstvo som uzavrela dňa 19.10.84. Počas jeho trvania dochádzalo k neustálym konfliktom, manžel sa správal arogantne, povýšenecky, hľadal zámienky na urážky, ponižovanie a prekrúcanie skutočnosti. Niekoľkokrát sa mi neodôvodnene vyhrážal bitkou. Pociťovala som to ako úmyselné psychické týranie, ktoré som nevedela znášať a ktoré sa prejavilo aj na mojom zdravotnom stave, píše moja mama. Napriek mojim upozorneniam, že na takéto správanie si nedokážem zvyknúť, sa manžel ani nepokúsil zmeniť. Neustále prijímal v byte návštevy, ktorým sa venoval. Podotýkam, to pokračovalo ďalších 20 rokov, kým som s otcom ďalej žil. Peniaze na domácnosť mi nedával, odôvodňoval to tým, že on prispieva formou veľkých nákupov. Odporcov záujem o domácnosť bol minimálny. Nakoľko tvrdil, že rád varí, nechávala som často túto povinnosť na ňo, čo mi ale pri častých sporoch sústavne vyčítal. Skutočnosť, že o ostatné práce v domácnosti sa nezaujímal, vôbec nebral do úvahy. Celý táto. S manželom sme sa neshodli ani v trávení voľného času. Ja som rada chodila do prírody a rekreačne športovala. Vďaka mamke som chodil už od 6 rokov do Tatier a Slovenského raja. Tu mi zachránila život dokonca na stupačkách. K čomu som viedla aj nášho syna. Manžel zas obľúbuje počúvanie hudby, pozeranie televízie, videa a podobne. Nikde sme spolu nechodili, iba ak blahoželať príbuzný. No, pardon, musím sa zasmiať. Aj napiť trošku grogu. K tomu by som rád povedal pár vecí, len dovolte mi to dočítať, je to krátke. Tento stav viedol k tomu, že sa im manžel úplne odsúdzil. Bolo pre mňa utrpením žiť s ním v jednej domácnosti. Manželsky už spolu nežijeme asi 3 roky. Z dôvodu, že odporca nezmenil svoje správanie a ja som už ďalej nezvládala znášať tento stav, z bytu som sa odsťahovala a v súčasnosti bývam v podnájme. Z manželstva pochádza jedno maloleté dieťa, syn Tomáš, narodený 20. marca 85. Žiadam, aby dieťa bolo zverené mne ako matke do výchovy a opatery. Týmto navrhujem Mestskému súdu, aby vyniesol takýto rozsudok. Súd manželstvo účastníkov rozvádza, maloletého zveruje do výchovy a opatery matke. Tak prvá veta sa podarila a druhá nie. Bol som zverený do opatery otcovi, ktorý má ako 7-ročné dieťa, 7-8, už dokázal natoľko zmanipulovať, že som sociálnej pracovníčke aj pani sudkyni a už neviem komu každému zainteresovanému rozprával, že ja chcem ostať s ockom, že ho mám strašne rád, že mamka nás opustila. No a podobné svinstvá. Na tom som chcel ilustrovať to, nielen to, že mám prístup k týmto dokumentom, čo by som odporúčal každému, kto pochádza z nejakých komplikovaných rodín, aby sa k tomu nejakým spôsobom dostal, či už cez rodičov alebo úrady, lebo dokáže to priniesť aj mnohé pozitívne veci. Nechcem zveličovať, že je nejaké veľké odpustenie a podobne, ale ja to mám aj v rámci predprípravy na písanie svojho prvého románu, ktorý bude o mojej rodine samozrejme a o mnohých ďalších udalostiach. Ako to súvisí s tou obrovskou tragédiou v Prahe? No ja si predovšetkým myslím, že David Kozák mal neskutočne ťažký vzťah, predovšetkým asi s otcom. Nechcem sa tu hrať na Nostradama alebo pôsobiť ako nejaká Sibila či pani Romana z obrazovky televízie, ale ak jeho otec vlastnil také množstvo zbraní a stalo sa to, čo sa udialo, tak ten pes bude zakopaný tam. Prečo to nikto neriešil, ťažko povedať. Keby David Kozák, v súčasnosti už žiaľ masový vrah po smrti,
keby o tom niečo natočil, povedal, hoci aj sa vyhrážal, tak si to určite všimnú viac jeho známi. Ja si myslím, že on bol skôr tichý typ, ktorý ak niečo zverejnil na Telegrame, čo už tiež je spochybnené, kto to písal, ak vôbec on, tak je to ťažké si všimnúť. Proste ten človek je uzavretý tak ako aj ja, keď som mal 24 rokov, tak som vďaka Bohu už nežil s mojim otcom asi 2 roky. On sa totiž odsťahoval z našej spoločnej domácnosti a išla sa starať o svoju mamu, o moju starú mamu, babku Aničku, čo mi v istom zmysle nielen pomohlo, možno ma to zachránilo, pretože ja som v 19-20 rokoch úplne vážne myslel na samovraždu. Chodil som na Horný Banko, vypil som trebárs fľašu whisky, ktorú som ukradol starému otcovi, môjmu zlatému detkovi Karolovi, to bol mamkin otec. A podobne, že som chcel tam zmrznúť, opiť sa, zmrznúť, nemyslieť na tieto problémy a bál som sa chodiť domov. A to, čo moja mama napísala v žiadosti o rozvod, to mne sa dialo s mojim otcom 15 rokov. 15 rokov sa správal ku mne maximálne agresívne, ale v pasívnej rovine. Pasívnu agresivitu dotiahol cez nekomunikáciu, potom cez rôzne formy vyhrážok, vydierania. V tom vzťahu som sa cítil tak, že ten únik samovraždou v tej dobe by aj dával zmysel, lebo nemal som dobré vzťahy nikde. V škole som bol tichý, síce jeden z najlepších študentov na gymnáziu, potom na vysokej škole som sa viac menej psychicky zrútil. Nikto mi nikdy nepovedal, alebo ma nenaviedol, že choď ku psychológovi, nájdi si psychiatričku. A to božne môj otec, ktorý tú pomoc najviac potreboval. Čiže vrah a samovrah Dávid Kozák si myslím, že mal pekelne, ale pekelne ťažký život. A možno aj on bude ďalej v niektorých mojich poviedkach alebo knihách. A najmä, keby som o téme zistil viac, chystám sa tam vycestovať, tiež už ako investigatívny redaktor. Veľmi by som poprosil ľudí, aby mi napísali čokoľvek k tomuto. Ja dám pod video asi iba jeden link, a to odkaz na blog na Postoji. Je to list, ktorý som písal otcovi, je pozliepaný z viacerých listov, možno až poviedok. A vďaka tomu sa, tak povediac, nebavíme 10 rokov. Je to o mne známe medzi mojimi kamarátmi aj v rodine. Hoci pred 2 rokmi sme sa stretli pred Vianocami, rozprávali sme sa 4,5 hodiny, z toho 4 hodiny rozprával otec a približne pol hodinu sme mlčali. Povedal som pár vtipných poznámok, napríklad otco mi tvrdí, on totiž sedí pred tým televízorom, tak ako už pri rozpade svojho druhého manželstva. Sedí, pozerá seriály, všetko si nahráva, počúva hudbu, a tvrdí, že je v obrovskom strese, takže sa takto musí ukľudňovať a chce byť sám. A najmä asi nechce byť so mnou. Dovolil som si mu v niektorých veciach oponovať, potom som mu niektoré napísal, už mi neotvorí ani dvere. A keby som nebol minule v Ravensburgu pracovne, tak by som vlastne aj nevedel, či žije. Od jeho kamoša som sa dozvedel, že áno, je doma zabarikádovaný, telefón nemá, dvere neotvorí. Keď mi naposledy zdvihol, zvonil som dole pri bráne, tak som ho poprosil, či ma ešte pustí hore, že naozaj len, hoci medzi dverami 5 minút, 10. A on vraví, a dôvod? A zložil. Viete, Euripides napísal už pred 1000 ročiami, že za hriechy otcov budú pikať ich synovia. Problémy v rodine neskutočne
začínajú väčšinou práve vo vzťahu s otcami. Nie s matkami, tam je vzťah prirodzený, úplne prirodzený, prírodný a väčšinou aj požehnaný. Ale otec je problém. Otec je istá forma sociálneho vzťahu medzi otcom a synom, aj medzi otcom a dcérou. A to môj otec nevie. Má aj dcéru, aj syna. To som ja, moja nevlastná sestra Katka, tá žije v Austrálii. Má aj vnúčatá v Austrálii, vnukov, ale vlastne on má pocit, že všetko prišiel. Že ho už nechceme vidieť a že ho nemáme radi a že mu len vyčítame. A napriek tomu nevidí ani jednu jedinú chybu. Moja mama tam totiž bola, debatovala s ním aj 10-12 hodín, respektíve ho počúvala. On proste nevidí ani jednu jedinú chybičku, ani krásy, ani správania. Vlastne vôbec skutočne nerozumie tomu, že prečo sa to všetko deje a prečo, povedzme, je sám. Toľko asi na dnes. Možno ešte by som prečítal krátky úryvok z druhého rozvodu. Manželstvo sme uzavreli pred obvodným národným výborom Košice Staré Mesto 15.4.78. Fotokopiu sobášneho listu prikladám. Píše moja teta, mamkina sestra. Počas nášho manželstva sme nažívali v súlade a vzájomnom porozumení, avšak v posledných 4 až 5 rokoch začali medzi nami vznikať neshody a nedorozumenia. To nakoniec vyústilo k tomu, že sme sa úplne odcudzili. Odporca, to je môj strýko Palo, počas nášho manželského spolužitia nadviazal známosť s inou ženou a v oktobri 96 sa k nej presťahoval, kde aj býva, a tak prerušil naše manželské spolunažívanie. Naše manželstvo už neplní svoju spoločenskú ani manželskú úlohu, pretože medzi nami nastal hlboký a trvalý rozvrat a odporcová manželská nevera. Preto do úvahy neprichádza ani obnovenie manželského spolunažívania. Naše manželstvo je bezdetné. Keďže naše vzájomné odcudzenie je trvalé, navrhujem vyniesť tento rozsudok. A ako cez kopírak, len bez dieťaťa. Takže manželstvo mojej tety bolo tiež rozvedené. V tej dobe mi bola ako druhá mama. Niekedy sme si v istej dobe rozumeli aj viacej ako ja s mamou. V súčasnosti je moja teta členkou už takmer 20 rokov, možno aj vyše 20 rokov, Scientologickej cirkvi, praktikuje dianetiku a to, čo sa deje ohľadne dianetiky a Scientológie, môžete vidieť aj v novom videjku v českom. Už má skoro 700 000 sledovateľov alebo zhliadnutí. Natočil ho pán Mikiš na prezývku. Čiže moja teta zase riešila tieto problémy a svoje životné nejaké problémy, pocity a postoje vstupom do sekty. V tej dobe určite nemohla vedieť, že čo sú Scientológovia zač. Aj nám to trvalo roky, v podstate, kým sme zistili viac informácií, že je to uzavreté spoločenstvo, ktoré napáda až prenasleduje svojich odporcov. Na mňa konkrétne za 2 články, blogy podal pán vodca košický, pán Kokolu z trestného oznámenia. Vymyslel si tiež, že má pocit, že ohrozujem jeho rodinu, pretože som sa raz odfotil na výlete so svojou mamou, som si urobil selfie pred jeho domom, kde má sídla občianskych združení, naviazaných na Scientológiu. Má 50 ročiek, volajú sa, máme riešenia, máme výsledky SRO, máme, už ani neviem, čo všetko má. Máme MEST SRO, to je Material Energy Space Time, scientologický pojem, no a na túto SROčku vlastní historickú vzácnu budovu v centre Košic na Rumanovej. Tak dúfam, že aj tejto téme sa budú venovať investigatívci. Mne to bolo tak trochu znemožnené, keďže som tete po istom, ťažko povedať, že nátlaku, ale viete, keď je niekto majiteľom bytu, v ktorom bývate a
a berie na príspevky na Ukrajincov, ktorých ste tam dohodili. Čiže som od tety viac menej v istej dobe bol trochu závislý aj s bývaním, aj finančne, čo už sa zmenilo. Tak je ťažké takto postupovať proti nej, ale snažil som sa ju informovať. Dali sme s mamkou knižku ohľadne toho, čo stvárajú scientológovia v Spojených štátoch od bývalej členky netier Davida Mickiewicza, súčasného vodcu. A ona dostala pokyn teta, tak tú knižku vyšla z bytovky, hodila ju do smetnej nádoby, ale aspoň separovala, že do papiera nejak to otrhla, takú hrubú knihu za 20 eur. Naproti tomu ja som scientologické knihy, mal som ich doma asi 20 tých tetiných, tak som ich pekne bol vrátiť. Nič som nevyhodil, nič som neznehodnotil, aj tak som skončil na obvodnom oddelení, potom na kriminálke za ohováranie. Samozrejme, všetko bolo zastavené. Tak upozorňujem aj na tento problém, pretože keď ešte v rodine spojíte problémy vzťahové s rodičmi alebo medzi partnermi a do toho vstúpi niekto do takejto pochybnej, nebezpečnej a protivnej, odpornej, hnusnej sekty, ktorá začala L. Ron Hubbardom a s jeho spoluprácou s nacistickou propagandistkou, priamo Hitlerovou, a potom schovávaním sa na lodi mimo medzinárodného práva, teda v medzinárodných vodách a neplatením daní a zneužívaním detskej práce, tak je to na pováženie. Skutočne z toho môžu vznikať mnohé tragédie. Nerad by som maloval čerta na stenu vecu Vianoce, ale dávajte si prosím pozor. Posledná časť videjka by bola o mojom otcovi, kde možno začali tie jeho psychické problémy, ale v spojení s EŠTB. Tak napríklad v 80. rokoch sa dialo u nás doma aj toto. Štefan Kvič, Košice, Stierova 19, 4. augusta 86. Krajská prokuratúra. Proti uzneseniu odboru vyšetrovania o domovej prehliadke som podal sťažnosť, ktorú doplňam nasledovne. Domová prehliadka bola vykonaná v rozpore s paragrafom 84 trestného poriadku. Pri výsluchu som súhlasil s dobrovoľným vydaním, obdobne moja manželka pred začatím domovej prehliadky. Napriek tejto skutočnosti domovú prehliadku kapitánka doktorka Tomiová nariadila vykonať, ktorá trvala viac ako 3,5 hodiny, úplne bezdôvodne. V deň vykonania prehliadky som bol zadržaný z ZNB, Zborom národnej bezpečnosti, od 6:00 do 16:30, tiež bezdôvodne, ako by som bol nejakým zločincom. Pritom otec bol rehabilitovaný súdne a je vedený ako veterán protikomunistického odboja. Myslím, že 18 mesiacov v druhej nápravno-výchovnej v Leopoldove aj medzi vrahmi je celkom slušný trest na to, že šíril zakázanú literatúru, prípadne nejaké kazety. Okrem toho, kapitánka doktorka Tomiová svojvoľne rozšírila rozsah domovej prehliadky a prekročila medze právomoci. Pred začatím prehliadky nám bolo povedané, že v byte sa nachádzajú veci pochádzajúce z bytovej krádeže u Habiňáka, a to videorekorder a kazety k nemu. Domová prehliadka bola protizákonne rozšírená i na overovanie našich osobných dokladov. K tomu mi mamka povedala približne toľko, že ja som bol v detskej postielke, v 86. mal som rok a pol. S obrovským strachom to prežívala, samozrejme, dokonca sa jej podarilo nohou schovať jednu videokazetu zakázanú. Názov filmu bol, už si nepamätám, ale schovala ju proste nohou pod gauč, zasunula, keby to neurobila. Našli iné literatúru od Egona Bondyho, Obsluhoval som anglického kráľa od Hrabala. Z protokolu o domovej prehliadke preukázané, že nadporučík Čupinka, príslušník štátnej bezpečnosti, je zvykom, aby príslušníci EŠTB sa zúčastňovali prehliadok pri podozrení z kriminálneho trestného činu. No samozrejme koordinovaná akcia EŠTBákov zo ZNB s verejnou bezpečnosťou.
Nadporučík Čupinka ukazuje, že v mojom byte hľadala si dôkazy na protištátnu trestnú činnosť bez toho, aby takýto postup bol daný predchádzajúcim súhlasom prokurátora. Pokiaľ som bol v minulosti odsúdený, to je zásluha tzv. Mojich dobrých kamarátov, nie je dôvodom ma prenasledovať a za každú cenu u mňa hľadať i protizákonne tzv. Dôkazy o páchaní trestnej činnosti. Nebol som a nie som nepriateľom nášho socialistického zriadenia, lebo nemám k tomu ani dôvod. Zapojený som riadne do pracovného pomeru, prácu vykonávam v spokojnosti mojich predstavených. Myslím, že nebol v kláštore, otec. Ani vo voľnom čase nerobím nič iné, nič také, čo by niekoho oprávňovalo ma sústavne sledovať a prenasledovať. Ak proti našej republike sa nedopúšťam nejakých konaní. Mojou vášnivou záľubou bola a je hudba a film, čomu sa už dlhé roky venujem. Na MSZNB dokladmi som preukázal, že zabavené veci nemajú žiadnu súvislosť s odsudzenými vecami v byte doktora Habiňáka. Toto by som bol preukázal už počas domovej prehliadky, ale nebola mi daná možnosť sa jej zúčastniť. Videokazety mi odmietli vydať, bol mi vydaný videorekorder a tak ďalej a tak ďalej. Na ZMB sme sa s manželkou dožadovali, aby nás konfrontovali s osobou, ktorá oznámila, že v našom byte sa nachádzajú veci pochádzajúce z krádeže. Toto bolo odmietnuté. Osoba, ktorá to oznámila, musela byť vypočutá a poučená aj o trestných následkoch za nepravdivé údaje. Vyzerá to tak, že osoba, ktorá nás krivo obvinila, je chránená a my sme bezdôvodne šikanovaní. Opätovne sa dožadujeme, aby proti oznamovateľovi boli vyvodené trestné dôsledky. Štefan Krič. V ďalších dokumentoch hovorí otec napríklad o tom, že bolo ešte bakmi povedané aj pri prehliadke, že tvoj svokor nebude väčšine vo funkcii, čo mali aj pravdu. O 2 roky môj starý otec, mamkin otec, detko Karol ako predseda Krajského súdu v Košiciach po 20 rokoch skončil a o rok na to skončil aj ten príšerný a podlý komunistický diktatorský režim. Šťastné, veselé. Dnes je Štefana, takže otcovi všetko najlepšie aj všetkým Štefanom, Štepánom, Etienom a ďakujem, že ste vydržali pozerať až do konca. S Pánom Bohom.